Ty vole, to je zase jazda. V mojom portfóliu je ku dnešnému dňu viac než $115,000. To isté portfólio iba v auguste prekročilo hranicu $100,000. To je plus 14,000 za necelé 3 mesiace. To je neuveriteľné, ako zbesilo ten trh rastie. Počúval som jedného z najváženejších portfólio manažerov na Wall Street, Dan Niles, ktorý má teóriu, že tento trh môže úplne v kľude pokračovať v tomto risky raste až do druhej polovice roka 2026 a potom podľa neho príde korekcia o 30 až 50% na mnohých AI zameraných spoločnostiach, ale dovtedy tie firmy môžu ešte kľudne pokračovať v raste o 20 až 30%. Takže priatelia, poďme na to. Dnes je 2. novembra a okrem toho, že v stredu americká centrálna banka potvrdila už očakávané zníženie úrokových sadzieb o 0,25%, bol tento týždeň viac menej o výsledkovej sezóne. Ja osobne som podrobne sledoval mnohé spoločnosti a veľa z nich som zdieľal aj v mojej komunite na Patreone. 3 spoločnosti z môjho portfólia, ktoré tento týždeň vyhlasovali výsledky, si dnes spolu prebehneme. Budú to SoFi, PayPal a The Cheesecake Factory. Okrem toho, každý piatok štandardne nakupujem akcie a svoje nákupy rozoberám v krátkom videu pre mojich Patreonov. V dnešnom komentári vám prezradím trik. Je to stratégia z praxe, ktorú svoju komunitu učím a verím, že vám táto stratégia pomôže pozrieť sa na investovanie skúsenejším pohľadom. Naozaj to bol náročný týždeň, okrem toho, čo sledujem, pravidelne sa vzdelávam a následne to pre vás spracúvam do ľudskej reči. By the way, predvčerom som si zakúpil ďalší kurz, tak stále chodím do práce zrejme ako väčšina z vás. Takže jedna jediná vec, o ktorú vás poprosím, je, aby ste ma za moju drinu odmenili. Choďte mi tam odklepnúť ten like, zaberie vám to čo? 5 sekúnd, ak vôbec, a mne to dá kopec motivácie pokračovať v ďalšej tvorbe pre vás. Veľké dík. Ešte predtým, než sa pustíme do samotných výsledkov, poďme sa ako vždy na začiatok pozrieť na to, ako sa darilo za posledný týždeň hlavným indexom. S&Pčko si za minulý týždeň pripísalo 0,7% a za celý október si tak pripisuje takmer 2% do plusu. Nasdaq 100, a teda 100 najväčších technologických firiem v USA, bol na tom podstatne lepšie, čo stále viac a viac poukazuje na ten AI hype. A za minulý týždeň si tento index pripísal takmer 2% a za celý október je v pluse o 4,26%. Russell 2000, alebo teda firmy s malou tržnou kapitalizáciou naopak strácali 1,36%, ale na mesačnej báze si aj tento index pripísal 1,5%. Európa za posledný týždeň podobne strácala, ale nebolo to nič razantné, iba 0,2%, ale na mesačnej báze je taktiež v pluse takmer o 1,5%. Poďme na výsledkovú sezónu. SoFi. SoFi doručuje rekordné výsledky kvartál čo kvartál a porážajú očakávania analytikov už viac než 20 kvartálov v rade. SoFi si len nedávno prehúpla do ziskovosti a trh ešte len hľadá, kde sa ustali jej férové ocenenie. Áno, stále je tu riziko, lebo SoFi je braná ako fintech a fintech násobok je vyšší ako PE násobok tradičného bankového sektora. Čiže čo by som ja ako akcionár pri SoFi chcel vidieť v budúcich kvartáloch, je, aby rástla jej fintech platforma Galileo, ktorá zatiaľ úprimne nerastie fenomenálne. Napriek tomu ale SoFi doručuje rekordný rast na tržbách aj na EPS-ku a za každým sú tieto čísla vyššie, ako analytici očakávajú. SoFi dnes rozhodne nie je lacná a preto treba byť opatrný. V prípade, že by prišla recesia alebo korekcia, spoločnosť môže úplne v pohode stratiť aj 50%, ale zatiaľ dokazuje, že si svoje ohodnotenie zaslúži. Nie je tomu tak dávno, čo som SoFi v apríli dokupoval na cene $8,92 na akciu a všetky nákupy som na svojom Patreone, ale aj na svojom Instagrame transparentne zdieľal.
Dnes, o pol roka na to, je SoFi o 240% vyššie. SoFi plánujem držať dlhodobo, pretože verím, že táto spoločnosť má potenciál stať sa gigantom vo svojom sektore a jej rast je ešte len na úplnom začiatku. Za dnešné ceny by som SoFi rozhodne nekupoval, ale ak mi trh v budúcnosti znova ponúkne zľavu o 50%, možno budem uvažovať o dokúpení nejakých bonusových akcií. Ďalší na rade je PayPal. PayPal ma veľmi slušne prekvapil. Na tržbách rastol o približne 5% medziročne a vlastne zisk na akciu prekonal očakávania analytikov. Akcia krátko po výsledkoch vystrelila o 15%, no aj napriek tomu, že aké skvelé výsledky doručila, nepodarilo sa jej tento rast udržať. Podľa mňa je ale len otázkou času, kedy sa toto dlhé obdobie stagnácie prelomí a PayPal bude $100 akcia, len čo zažmúrime oči. Rovnako pre mojich investorov na Patreone zdieľam svoje scenáre vývoja ceny akcie na najbližšie 4 roky a síce kde vidím cenu akcie o rok, 2, 3 až 4 roky a taktiež akú priemernú ročnú návratnosť od tejto akcie očakávam. PayPal okrem iného oznámil deal s OpenAI, čo by malo výrazne zvýšiť objemy transakcií a tržby. A ďalšia brutálna novinka je, že už ako dobre vieme, PayPal má hromadu cashu a robí buybacky. To znamená, že odkupujú vlastné akcie z trhu a nám, akcionárom, tak zvyšujú podiel vo svojej spoločnosti. No a od teraz bude PayPal vyplácať aj dividendu. Nedávno som PayPal sám dokupoval a pravdepodobne budem túto pozíciu pravidelne navyšovať. No a poďme na moju obľúbenú z týchto troch spoločností. The Cheesecake Factory. Cake má okrem svojej main brand dve obrovské rastové mašiny s potenciálom rastu na celú ďalšiu dekádu. Nord Italia, prémiová talianská kuchyňa s veľmi silným výnosom na pobočku, a Flower Child, zdravý koncept rýchleho stravovania, ktorý sa rozšíril z 15 na 42 pobočiek a má potenciál rastu až na 700 pobočiek v USA. Firma teda nie je len o cheesecakeoch, ale buduje diverzifikované portfólio konceptov, ktoré môžu byť v najbližšej dekáde hlavným motorom rastu. Cake rovnako vypláca dividendu, no a po výsledkoch padal, čo je pre mňa super správa a beriem to ako príležitosť. Pamätajte, že sektor reštaurácií nie je v najlepšej situácii vo všeobecnosti v aktuálnom ekonomickom prostredí. A keby si zoberiete akúkoľvek spoločnosť z tohto sektora a porovnáte si ich, tak ja osobne som našiel len dve, ktoré sú od začiatku roka v pluse a to sú len Cake plus 1% a McDonald's cirka plus 3%. To len dokazuje, ako zle je na tom reštauračný sektor v tomto roku. V mojich analýzach rovnako zdieľam scenáre vývoja ceny akcie Cake, no a pravdepodobne ma Cake uvidíte kupovať čoraz častejšie. Trh je momentálne v tzv. Risk-on móde, no a to znamená, že investori sú hladní po riziku a ženú hore hlavne rastové akcie. Nikto nechce kupovať hodnotové dividendové spoločnosti, pretože tie v tomto prostredí proste nerastú. Každý chce vlastniť svoju Nvidiu, Palantir, AMDčko, Teslu, jednoducho všetko, čo sa točí okolo AI a veľkých príbehov. Je tam ale obrovský hype a FOMO, no a pocit z toho, že kto nenaskočí teraz, tak prehra. Lenže práve v týchto chvíľach treba byť opatrný. Rastové spoločnosti majú tendenciu počas korekcie alebo recesie padať oveľa rýchlejšie ako iné spoločnosti. Ak napríklad technologický index Nasdaq spadne o 20%, mnohé z týchto akcií klesnú o 40 a viac percent. Investori sú v tomto hype jednoducho ochotní platiť stovky dolárov za $1 zisku na akciu a to nie je udržateľné do nekonečna. Ja sa preto pozerám na trh úplne opačne a keď je trh v eufórii, tak ma neženie FOMO, ale spomalujem.
Zameriavam sa práve na kvalitné hodnotové a dividendové spoločnosti a budujem si cash rezervu. Keď naopak príde korekcia a všetci spanikária, vtedy začínam premýšľať o rastových firmách vo veľkých zľavách. Tento prístup mi dlhodobo pomáha počas korekcií môj portfólio udržať v relatívnom bezpečí. No a keď sa trh zotaví, moje portfólio vystrelí oveľa rýchlejšie. No a ďalšia vec, dividendové spoločnosti mi vyplácajú hotovosť aj počas poklesov. Nezáleží na tom, či trh rastie alebo padá, dividendy proste chodia. Tieto peniaze potom používam na ďalšie nákupy ako bonusovú hotovosť, vďaka ktorej nemusím predávať iné pozície a báť sa, že mi dojdú peniaze na investovanie. Je to jednoduchý, ale extrémne silný princíp. Okrem toho, v minulotýždňovom komentári som vám hovoril o tom, že mnohí investori na konci roka budú realizovať kapitálové straty na mnohých spoločnostiach, ktoré budú často spadať práve do tejto kategórie. Ak ste minulý komentár nevideli, odporúčam vám si ho ísť pozrieť. Naozaj je tam taktiež kopec hodnoty. No a práve kvôli spojeniu týchto dvoch vecí, že trh ide na risk on mode a investori začnú ku koncu roka realizovať kapitálové straty na týchto spoločnostiach, ktoré boli doteraz trhom absolútne ignorované, ma s veľkou pravdepodobnosťou uvidíte v najbližších mesiacoch alokovať môj kapitál práve do kvalitných, hodnotových a dividendových spoločností, ako sú Cake, Nike a PayPal. Ďakujem za pozornosť, priatelia. Vážim si, že ste dopozerali až do konca. Počujeme sa opäť budúcu nedeľu pri ďalšom komentári. Majte sa krásne, držte sa svojej stratégie a nezabúdajte, keď všetci bežia, spomalte, a keď všetci začínajú brzdiť, pripravte sa bežať.